Pred štartom jarnej časti Fortuna ligy ešte jedna veľká zmena na úvod. Generálneho manažéra Miroslava Poliačeka strieda Richard Ludha. Ahoj. Ale to iba na tomto mieste. Si zostal trošku zaskočený. Nie, tak mal viem, čo si myslel. Vedel si to od začiatku? Ale. Pretože Miro Poliaček bol dohodnutý, v podstate aj mi volal. Chcel sa z toho nejakým spôsobom vykrútiť. Miro, pozdravujem ťa. A nakoniec nejaké zdravotné problémy, ochorel z toho, že mal ísť pred kamery. No a dneska som ho videl, takže... Ale už je v poriadku, už je dobre, výborne, takže ja si ho počkám ešte na nejaké iné kolo, ale on má také rituály totiž, to vie, že on povie, že iba na konci sezóny, lebo keď išiel v polsezóne, tak sa vtedy vypadlo, vraj Miro, a tohto sa nemusíš báť, že by sa vypadlo. Ja si myslím, že u vás je to tentokrát iný príbeh, že bojujete medzi elitou a to v podstate hornú šestku. Ale teba som si v podstate zobral ako keby náhradníka, ale napokon som ešte aj rád, pretože kapitánsku pásku vyzerá to tak, že po odchode Borisa Godala budeš nosiť práve ty. Tak asi to tak vyzerá. Už som zo párkrát bal aj v jesennej časti, keď Gody nemohol hrať, tak vyzerá to tak, že to ostalo mne. Ale pre teba v podstate nič nové, pretože v druhej lige tam myslím si, že väčšinou, alebo celú stále. Sezónu. Celú sezónu si bol kapitán, čiže je to pre teba určitým spôsobom nejak, okrem toho, že ti to zväzuje bicák, tak je to trošku také zväzujúce alebo záväzujúce pre teba? A nie, vôbec. Je to veľmi pekné, akože je to možno taká podsta a fakt sa dobre cítim možno aj s tou páskou, ale nie je to nič nejaké, že by mi to zväzovalo nohy alebo čo, je to iba páska na ruke. Mne sa dačo marí, niečo sa mi marí, neviem teda, ak poviem, tréner mi možno uši obtrhá po tom, že on to nikdy nepovedal, mne sa niečo marí, že on povedal, že by nechcel mať brankára ako kapitána, ale nejakého hráča v poli, neviem, či si takéto niečo počul. Akože to môže byť, lebo aj pred sezónou sme to riešili, lebo viac sme, ja nič nespravím ani s rozhodcom, ja tam nemôžem behať, jak nejaký šašo, že cez zápas budem behať brankár z brany, že... nejaké riešiť situácie, tak preto bol aj Boris a pravoplatne. On aj, všetci ho poznajú v tej lige, má určite iný rešpekt aj voči všetkým. Takže preto bol kapitán, tak išiel preč, možno ja to určite nebudem riešiť nejaké veci z brány, že by som tam vybehoval, ale možno keby je niečo vážne, tak hej, ale ja som ani, mňa to ani... nejako neláka stade. Ja si budem držať svoje. Rešpekt teda mali skôr hráči pred ním, ako pred ním je skôr on taká autorita. Jasné. Každopádne v podstate Erik Grendel a tí starší, alebo teda skúsenejší chalani odišli, ako sme spomínali, Boris Godal, ktorý išiel do Saudskej Arábie, takisto Breza a myslím si, že ani Kuky asi nebude možno mať plnú 90-tú minútovú, teda 90-tú minútáž. A v podstate, keď sa tak pozrieme na to, tak patríš medzi takých tých, možno aj najskúsenejších momentálne, aj keď v tom mladom veku, ale čo sa týka Podbrezovej a čo povedať do tej kabíny a celkovo osobnostne asi, ja to teda vnímam tak, že je to asi zaslúžené. Tak asi áno. Väčšinou poviem vtedy, keď je niečo treba, ja nebudem rozprávať nejaké bludy alebo robiť zo seba veľkého machra, to ani v sebe nemám. Keď niečo treba, alebo keď to treba vyhecovať, tak proste to spravím a treba to spraviť možno v správnej chvíli. Takže asi tak. A povieš niekedy, aj keď niečo netreba, že by si teraz niečo šmechal? Niekedy ujde, samozrejme, že v tých emóciách sa povie fakt niekedy aj to horšie, alebo niečo, čo by som ani možno nechcel. A potom si to tak uvedomí, že som to ani nemusel rozprávať, ale väčšinou sa snažím rozprávať rozhodne a bez nejakých, pod nejakým emočným nátlakom. No ja keď som si ťa tu tak osobnostne začal riešiť hneď tak z úvodu, ja som sa už chcel dostať aj k tomu prvému štartu na jar, pretože naozaj vás čakajú no minimálne tie prvé 4 zápasy veľmi dôležité, pretože budete bojovať o tú hornú šesku, ale ja si ťa ešte tak trošku osobne podusím, pretože ty si mi, dá sa povedať, nikdy nepovedal nie, čo sa týka štúdia. Dobrovoľne si išiel, teraz máš také... Musím povedať, že si trošku tak, že ako keby stúpaš postupne v tej kariére. Reprezentácia do toho prišla. Teraz viem, že rozmýšľaš nad tým, že by si sa presťahoval do mesta.
Tak ako už som si to viackrát povedal, ale vždy som sa zabrzdil ešte, že vždy si tak poviem, ešte nie, lebo ešte mám čas, ešte fakt aj veľa, veľa hodín strávim na tom štadióne, robím veľa vecí pre seba naviac, takže ešte by mi to asi nevyhovalo, keby mám cestovať z Podbrezovej do Bystrice, alebo tak ešte si to nechám, ale určite už nad tým rozmýšľam častejšie, ak som rozmýšľal. Mm-hmm. Ja ti musím povedať, že trošku teraz sa bojím, že či neotvorím chladničku a či mi stade nevyskočíš ty, pretože vieš, dnes som bol v Podbrezovej na štadióne, však ty o tom vlastne vieš. Mm-hmm. A viem, čo zvyknú byť také, a popri ceste taký policajt, ktorý tam stojí už 12 rokov, ale je taký, že je z plechu a zlákneš sa ho, vieš. A ja som teraz otvoril dvere a zrazu v životnej veľkosti Richard Ludhato, čo sa ti to tam do nejak, bolo srandy alebo nejaká podsta? Neviem, rovno ideš do schodov a stále si tam. Bavil som sa aj s pánom hospodárom a že tam bol tam sklo a chceli tam niečo dať. Mal tam byť, viem, že mi spomínal, že tam mal byť breza, ale odišiel, tak asi to tam, my sme tam so Samom, dá sa povedať, najdlhšie, tak asi preto to tam dali. Možno taká osobná otázka, ale predpokladám, že odpovieš mi na ňu. To, čo som spomínal, postupne ideš hore, postupne si stále mladý chalan. Viem, že sa ti trošku aj tam menili nejaké podmienky v Podbrezovej, takže určite ten pocit, že klub si ťa váži. Čo to s tebou môže ale spraviť? Pretože si mladý chalan, aspoň na mňa pôsobíš tak, že to máš v hlave výborne upratané. Viem od trénerov, že ideš bomby na tréningu, v posilke, proste ideš stále naplno. Dokonca som o tebe robil ako o talente. Takže všetky takéto veci, máš najväčší mediálny priestor, dá sa povedať, nie len teda v celoštátnych televíziách, takisto aj tu. Máš niekoho takého, kto by ťa vedel nejakým spôsobom možno mentálne upratať, nejakého mentálneho kouča, lebo vieš, môžeš si vyletieť a môžeš si aj uletieť. Ako to? Máš niekoho takého, čo drží trošku na tebou nejakú ochrannú ruku? Tak určite mám. Je to môj tréner Čechovič, určite mi dáva mi pocítiť aj to, že nie vždy sa mi bude dariť a vždy nado mnou drží takúto ochrannú ruku, že mám si dávať na to pozor, aj keď ja zo svojou povahou to nemám nejak tak, že by som si nejako uletel. To, je to všetko pekné, je to pekné a patrí to futbalu, ale nemyslím na to, nesústredím sa na to a v prvom rade by som chcel povedať, že všetky tieto veci, ktoré sa so mnou diali, nie sú len vďaka mne, ale sú vďaka všetkým tým ľuďom, vďaka práve trénerom Čechovi, trénerovi Skúhravému, čo sa a v neposlednom rade chalanom, čo proste hrajú tiež so mnou na tom ihrisku, čiže všetky tie možno veci, čo ja prežívam a možno som viac medializovaný, tak to nie som len zasluhou mňa, ale zasluhou všetkých, takže samozrejme si to veľmi vážim, som za to šťastný, ale a už to bolo, už je aj nový rok, už bude jarná časť, takže už sa treba pozerať dopredu. Ale určite, keď sa iba trošku obzriem dozadu, teda jeseň, tam sa položil krásny kameň, taký ten základ na tú šestku a poďme teda k tomu začiatku jarnej časti. Vy ste ako nováčik naozaj si preniesli parádne tú formu z druhej ligy medzi futbalovú elitu. Myslím si, že ste sa nemohli hanbiť ani v jednom zápase a naozaj svedčí to o tom postavení v tabulke. Ja si myslím, že už o ničom inom sa nehovorí ako o tej hornej šestke. Nepripúšťate si, že by ste sa tam nedostali. Naozaj tam by muselo matematicky sa poškrtať veľa vecí. Ale vieš, že ten tlak do tej hornej šestky, že tam je veľký a budú ho mať nielen Zlatomoravčania, ktorý je váš najbližší zápas v sobotu, ale tlačí sa tam viacej tímov. Určite, je to tam veľmi nabité a to je podľa mňa super, že sa veľa tímov o tú prvú šestku bije. My si to veľmi želáme, aby sme sa tam dostali, lebo samozrejme sú úplne iné zápasy v prvej šestke. Nechcem nikoho podceňovať ani nič, ako v druhej šestke. Takže určite tie zápasy 4, čo nás čakajú, chceme zvládnuť a určite sa chceme dobre naladiť na ten prvý, čo je v Zlatých Moravciach a zvládnuť ho herne, ale aj výsledkovo.
Myslíš si, že Zlatý Moravciam ešte zostal taký ten entuziasmus, ktorý príchodom nového trénera tam bola normálne explózia a čo Zlatomoravčania dorobili v posledných tých kolách ešte pred zimou, tak naozaj dobra. Mohli by byť strašiakom? Určite, ako všetko je možné, ale my sa pozeráme sa na seba, my máme za sebou dobrú prípravu, dobré zápasy, myslím si, že sme odohrali aj zápasy, ktoré nám dali možno trošku facku, ktoré nám ukázali možno nejaké iné dvere, čo sa máme viac, možno čomu sa máme viac venovať, ale určite sme pripravení a určite si to tam pojeme s nimi rozdať a budeme si žiť, aby sme to zvládli, aby sme vyhrali. Ako to vnímaš ty? Už si dlhšie v tej kabíne, čiže okolo teba sa to tam pendluje, niekto odíde, niekto príde. Odišli chalani, s ktorými ste si veľmi dobre rozumeli, hlavne teda tí starší. Prišli aj nejakí noví, mladší chalani. Hneď si mi síce spomínal Patrika Blahuta, že veľmi dobre ste si sadli. Ale nejaká tá konkurencia aj tebe trošku môže dýchať na chrbát. Nie len teda tradičný Rehy, ale skôr opäť trošku sa vám rozšíril ten brankársky tím. Tak jasné, Rehy si už zaslúžil tiež chytať, takže sa posunul do Pohronia a ja som dostal vlastne do nášho brankárskeho tímu, s Čokým sme dostali ďalších dvoch, Lukšik, čo chytal Mikuláši, chytal aj ligu a chytali ju aj keď postupili, takže aj ja čo ho sledujem, je to veľmi dobrý chlapec a úplne sadol do tej našej partie brankárskej. Naposledy bol v Budejkách, tam nechytal, takže určite aj podľa mňa pre ňa je to dobré, samozrejme pre mňa, že prišiel taký golman a Miško Lukáč z Dunajskej, on je vlastne z Brezna, tiež výborný chlapec, úplne super mám hrať, je to borec. Na to, že má 17, tak je s ním sranda. Ešte mi nejaký príbeh teraz dalo. Je s ním sranda, akože fakt veľká a tiež veľmi dobre zapadol a podľa mňa je to super, že prišli a že sa môžeme posúvať navzájom. To je celé. A necítiš to možno, že aj trošku tak? Momentálne si brankárska jednotka, aj keby som možno chcel od teba tú súpisku na prvý zápas proti Zlatým Moravciam, tak keby sme začali hneď od brankára, tak tam by to malo byť jasné. Tak tam to je jasné. Asi na Moravce, hej. Na Moravce si teda jasný. Asi áno. Ako, určite zase nie som taký, že by som rozprávkoval alebo čo, alebo niečo iné podobné, tak určite budem chcieť ja chytať stále, ako to bolo doteraz. Budem driapať a budem to dokazovať nielen v sebe, ale samozrejme budem chcieť sa stále zlepšovať na tréningu, aj v zápasoch, to je všetko aj o skúsenosti a ja sa na to veľmi teším. Ja si to pamätám spred pol roka, ako keby to bolo dnes, keď tiež ste išli s takou nejakou dušičkou, že uvidíme, čo nám ukážu tie zápasy vo Fortuna Lige a bum, hneď prvý zápas so Slovanom ste vyhrali. A teraz tiež tak nejak hovorí, že uvidíme, čo ukáže ten prvý zápas so Zlatými Moravcami, že asi veľmi dôležité je práve to, ako to štartne celá tá časť, či už jarná alebo jesená. Tak určite, ale my sme podľa mňa dobre naladení. A verím, dôverujem chalanom, dôverujem tomu, čo robíme a budeme tam chcieť vyhrať. A cítiš aj s chalanou tak po tých prípravných zápasoch, že naozaj je tam taká tá veľká túžba byť v tej hornej šestke a že ten tým jednoducho na to má? Tak to určite. To je samozrejme úplne iné hrať prípravné zápasy, možno na tú hlavu a na tú, presne na tú túžbu, ako si povedal. Je úplne iné sa nachystať a vyhecovať na prípravný zápas ako na majstrák. Takže myslím si, že z tejto strany to nebude problém. Myslím si, že všetci sa tešia a všetci chcú hrať, všetci sú naladení, aj keď je vonku minus 20, ale to je nejako jedno teraz. Proste každý chce hrať, driapať a tak. Áno, videl som aj tú pokrývku snehovú dnes v Podbreskej, bolo tam toho snežiku dosť, viac než dosť, takže ešte sa šetrí zatiaľ ihrisko na prvý domáci zápas. No. Ale ty si, bral som, že ty si tu bol v podstate asi najčastejšie z tých chalanov, tak si aj najdlhšie v Podbrezovej, takže by sa patrilo, ale
Keď sa presťahuješ do tej Banskej Bystrice, tak ti je jasné, že ťa to tu potom čaká opäť. Častejšie. Ešte častejšie. Tak ja vieš, že veľmi rád, veľmi dojdem a hoci kedy môžeme pokecať, čo budeš len chcieť, takže nemám s týmto problém. Ja to musím prezradiť, pretože už sa mi stalo, že sme nahrávali niekedy štúdio, myslím, o 6 ráno, vtedy som to prezradil. A teraz ho nahrávame už takmer o 8 večer a my ste vedeli teda, chalaninač, keby ste chceli, kľudne to vystrihnite. Je tam šéf, tak on to upráce určite. V podstate vieme všetko, opäť o tebe, nejaké novinky, všetci teraz budú chcieť nakúkať do tej šatne, že kde je tá tvoja podobizeň. A čím odštartujeme predsezónny zápas? My? Hokejom alebo futbalom? Fúha, neviem, futbalom, aj keď... A ozaj, vieš, čo som ti povedal, že ty si vyhral. Musíš strážiť tú štatistiku. Vieš, akú máme? Neviem, vyhral som. Aj ty si pamätáš iba tú poslednú, hej? Neviem, dvakrát som vyhral futbal. To, že je nejakých 7-1, to je, alebo 7-2. Tak to určite nie, to sa môžem hádať. Dobre, čiže budeš mať veľa času, ináč ty si najlepší krútiš na zo stolíka, to je úplne perfektné, ale vidím, že sa chceš hrať, takže asi chlapci, poďte nám to pripraviť. Mahecuješ. A parádne som ho vyhecoval, to bude meč. Že Rišo Ľudha veľmi dobre vie, skoro som ti povedal Ľudha. Veľmi dobre vie, čo sa robí, takže toto je tvoje. Neurob to isté, čo Paťo Blahut naposledy, on si to prihral a rovno z prvej strely mi dal šupu a gol. Výborne, teraz si to dal tak, ako sa patrí. Ja som to spravil raz. A ja ešte si spomeniem na časy Michala Breznaníka, ten to dával na tohto. On je tu vlastne taký hroťačik. Brankárik, kde si bol? Šéfe. To bol niekto, to bol asi... S tým mladí chalani, čo teraz prišli, čo? Musíš im povedať, že tú svoju žrť tam tú bližšiu by si mali držať. Asi. Dobre, v tomto, mi to ide. Dúfam, že si budeš pamätať, kto vyhral posledný zápas. Budem. To už bude nejakých 8-3. Bolo to krúte. Toto bolo, ale hokej si. Hokej dobrý. Si dáme na budúce. Sadni si na budúce k tomu. Začni si listovať tvoje všetky relácie, ktorých si bol. Pozri si záver. Urob štatistiku, aby som vedel, že koľko vyhrávam. Dobre, a aby si ty vedel, aký je stav. Teraz a na budúce si dáme hokej. Nie, dôležité je, že brankársky exceluješ hlavne na ihrisku. Aj v jednom denníku, dokonca športovom, vlastne jedinom, takže jasné, o ktorom sa bavíme, tak ťa určili ako najlepšieho hráča za jesennú časť, myslím. Takže toto sú také veci, ktoré musí Čecho veľmi brzdiť, alebo je to len také, že ti to trošku pomastí a možno, že ešte viac začneš pracovať na sebe? Asi skôr tak, aby som bol nejako v kuse na špičkách, aby som nezaspával na Vavrinu. Na Vavrinoch to je celé, že on aj vie, že ja nejako neuletím hlavou, ale aby som si to nezľahčoval, veci všetky, čo som robil doteraz, takže asi tak. Čiže to vraj, že maximálne po špičky, ale už odlepiť sa od zeme, tak, nie? Tak, normálne. Jedine pri dobrom priamom kope, aby si vyskočil hore. Lebo spieť sa ťažko odráža. Treba sa vedieť aj pochváliť, ale zase v takej normálnej miere. Ja si myslím, že sme sa pochválili celkom určite. Dobre, zatiaľ nám to ide. Dobre si rozumieme. To je dôležité, že si rozumie aj táto mediálna časť s kabínou, takže minimálne nejaké 2-3 mesiace ti dám pokoj. Dva? Tak dva, dobre. A potom sa teda uvidíme, vypýtal si to. Richard Ľudha, ktorý teda by mal mať kapitánsku pásku, ďakujem ti veľmi pekne, že si takto v večerných hodinách prišiel sem. Samozrejme chlapci aj celému štábu, ktorý je v režii, ďakujem aj vám. A ja si ďakujem, že som prišiel takto na večer. Ďakujem a ja. Dúfam, že budeme si takto ďakovať po tom ďalšom zápase, ktorý nás čaká. Ja ešte pripomínam, v podstate pre fanúšikov, ktorí by chceli merať cestu do Zlatých Moraviec, tak práve to je ten prvý jarný zápas pod Brezovčanov v Zlatých Moravciach. Tak sledujte nás aj na budúci týždeň.